na to slúžia tie zaterasovníky. Asi hej. Aby to nepreskočilo, no. Alebo tiež, aby keď začne pršať, aby zostala vlaha v pôde. Si vedel, že tu horla tráva, ty vole, to bolo horšie, keď by horol les. Na koncom leta. Dostať by ťa to nedostalo, ale dým taký, že koniec. Dve možnosti vtedy. Vypaliť kruh okolo seba. No a čo keď je dým, dýmiť tá tráva? Bude horiť kilometr pre teba. Čo urobíš? Zdrhnúť ten kúkal sa dá? Je na to spôsob. Zadusíš. Čo to hodí na to? Ale na to musí byť trošku väčší počet ľudí. Budeme mať prudké klesenie. Dole do údoria. No a teraz asi vychádzam do toho ďalšieho celku Arménska, nie? Do toho Gumuri. Najsevernejšieho. Teoreticky áno. Priesnik tých hôr. Riadne frérie.